Čo ľudia, v dneskajšom videu si ideme zahrať Forzu Horizon 5. Vítam vás v Misko 954 nového videa, dajte like a odber a môžeme sa vrhnúť na video. Dneskajšie video bude len také, budem tu jazdiť po mape a dám si asi jeden závod. A musíme nájsť nejaký závod. A to bude na konci, pozerajte video do konca. Na Lambu. Zdráme, bye. Na zaznamenané na radaroch, čo už. Ja musím tak kde ísť. Pojem asi do hory, pouši. Ma vyšvikovalo, čo už. Napíšte do komentárov, či Ferrari alebo Lamborghini, ja mám radšej Ferrari. Get out. Idem rýchlo sem. Sorry. Poďme. Poďme, bye, bubasy. Nechcem ich tu vysmikovať. Kamo, dobrý drift. Speedka vyše 100, oh my god. Driftov som, dobre. Kto rád driftuje? Kamo, kto rád driftuje, ale smikuje ma, ne. Ale tak shit. Dobre. Za chvíľu ideme na Ferrari a ideme aj na Bugatti a pôjdeme na jeden závod. A závod pôjdeme na Ferrari, lebo závod z Ferrari som ešte nerobil. OK, tak môžeme už ísť na Bugatti. A neviem, či chcete Bugatti Veyron alebo Bugatti Divo, ale ja mám radšej Bugatti Divo. Tak si dám Bugatti Divo. Dajme Bugatti Divo lepšie. Ja som najväčší blázen. Oh my god. Ma to smikuje. Troška som šiel zle. Sorry, ľudia. To ste už videli. Poďme rýchlo naspäť. Bugatti. Kamo. Čo ľudia, dobrý drift? Skorší sníh. OK. Takže za chvíľu vás aj preveziem Ferrari a Bugatti, je tak. A vyletel som, GG, musím brzdiť. Nedoporučujem vám chodiť z Bugatti na závody, lebo to strašne smyká, ak máte Forza Horizon 5. Nedoporučujem vôbec chodiť na závody z Bugatti, lebo smykuje jak blázen. Musíme ísť. Pokračujeme v ceste.
Oh my god, to strašne smikuje. Ale obehol som v smiku dakoho. Obehujeme. Easy, easy. Musím to zabrzdiť. Musíme nájsť nejaký ľahký závod. OK, musím to zabrzdiť, túto auto. A potom máte sa na čo tešiť, budeme hrať závodíky. No jeden závod v Ferrarku. Poďme Bugatti, si rýchlo, dáš aj 300 ako nič. So... Wow. Poďme ešte 1,6 kg. Ono smikuje. Pomoc! Jak som sa vrátil na cestu. Poďme. Tuto máme zabočiť, ostrá zatáčka. Oh no, smyklo ma, GG. Ne, ľudia, GG. Poďme. OK, rýchlo, zakrúta, nevyšlo, je to asi chcela vyrýpať. A preletel som závod. GG. OK, na toto tu všetci čakali na závody. Smykuje to jak vôbec. Idem si dať moje Ferrari nejaké. Ja si idem dať nejaké Ferrárko. Nerozbité, OK. Tak asi si dám toto. Toto je lepšie pre mňa. Ferrari. Dobrý zvuk, nie? Takže ideme na závod s Ferrari, s mojím Ferrárkom. OK. Dajte like a odber predtým, než začne závod. Budem moc rád, keď začne závod. A budem moc rád za odber. Musíme obehovať sa, ale to bude ťažko sa obehnúť, lebo viete čo. Budeme všetci presne za sebou. Ale viete, čo je pre mňa výborné? Že ja mám lepšie auto než oni. Ja nemám úplne najrýchlejšie, ale nesmikujem moc. Hej. A taká mož ma vybrali. GG. No posledný. Nemôžem moc ísť rýchlo teda. Musím dodržiavať zákony. GG. Toto bude ťažký závod pre mňa, keď musím dodržiavať zákony. GG, vyboral som sa už. Ľudia si ten závod nevyhráme. Ale mohli by ste dať ten odber, ale je to na vás. I like. Som poprosil. Poďte, rýchlo makaj, mám iba prvé kolo za sebou, teraz ideme už na druhé. Oh my god. Musím pridať. Asi prehrám, ale to nevadí.
makajme, makajme. Dobre, poďme. Rýchlo. Oh no, sekova to, ďalej, poďme. Posledné kolo už iba. Akože ja to prehrám určite, GG, s Mikom a ešte ja to kašlem. Ale pre ten závod to dokončím. Ja dokončím ten závod. Počkaj, čo keby som podvádzal. Ja viem si trošičku podvodnosť. Trošičku podvádzať. OK, oni si myslia, že ja... Počkaj, môžeme podvádzať? Viem, že síce som asi prehral, ale čo už. OK, kamo, rýchlo poďme tu. No tu dáme späť. Dúfam, že to pôjde takto podvádzať, lebo ak nie, tak som posledný. A tak musím ísť ešte jedno kolečko. Som posledný už. Som si že tak pôjde podvodiť. Ja som skôr ešte nedá závody úplne taký typ. Ja som skôr ešte nedá čo iné. OK, poďme. OK, dobre sa mi darí. Poďme. Ja to kašlem. No, Riti. No. Na to. No. Veď fakt. Riti tu. Tady som prehral na plnej čiare určite, ktorý sa žijeme obehnúť na sníkováme. Dajte like a odber, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A jak chcete ďalšie video, tak neviem, rozmýšľam čo. Dajte 10 odberateľov, natočím nejaké video nové. A dneska ešte video asi 2. OK. Dajte like, berem tak tu svita a končím video, OK, tak čaute.